ak zoberiete piest z motora toho dvojplošníka z prvej svetovej vojny a vložíte ho do, a teraz nie som si úplne istý, ľavého, do válcov, ľavého bloku motora, teda do ľavých valcov e, bloku motora, pre, e, tak vzhľadom na to, že ten má presne tie isté rozmery, presne tú istú geometriu, tak to všetko bude fungovať. Modernizovaná verzia práve tohto motora sa používa aj v najmodernejších ruských tankoch T90M. Stále to isté. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Dnes sa budeme rozprávať o ruských tankoch, ktoré oplivňujú vojnu na Ukrajine s vojenským analytikom Vladimírom Bednárom. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, Žilám. Poďme na to. Uh, my tu máme nachystaný tank T-90. Prečo začíname od roku 2022? Aha. Ja som čakal trošku nejakú históriu. Ono, my sa tej, k tej histórii dostaneme. Prečo práve T-90 vo verzii M obrazec 2022? Je to veľmi jednoduché. Toto je najmodernejšia verzia najmodernejšieho ruského tanku, ktorý je použitý na Ukrajine. A my o chvíľku zistíme, že mnohé komponenty, ktoré tento tank používa, sú v skutočnosti o mnoho staršie, ako si my myslíme. Napriek tomu, že ten tank zvonku vyzerá veľmi moderne a veľmi uh, sofistikovane. A uh, možno preto by som začal rád týmto tankom. A ak uh, sa teda vrátime k tej téme, o ktorej som hovoril, to znamená, že, že kde by sme mali začať, ak budeme hovoriť o technike, ktorá je používaná dnes v roku 2023 počas vojny na Ukrajine, tak v skutočnosti my budeme musieť ísť o mnoho ďalej a bude to ešte ďalej ako, ako v prípade tohto tanku, ktorý tu vidíme. To je prototyp legendárneho tanku T-34. Je to prototyp s označením A-20. V skutočnosti budeme musieť ísť o mnoho ďalej, ešte ďalej do histórie, Uh, ako je napríklad nemecký uh, Panzer 3, ktorý bol ešte starší ako T-34, pretože... To ešte pred druhou svetovou vojnou, áno, medzivojnového Pred opľa. druhou svetovou vojnou, práve preto, že uh, komponenty, ktoré využívajú ruské tanky, ktoré sa používajú na Ukrajine, priamo sú nadvezujú, dokonca v niektorom prípade sú totožné tožné ako komponenty, ktoré používajú. Vy narášate na nejaké to spojenectvo Sovietskeho zväzu a Nemecka pred druhou svetovou vojnou? V tomto konkrétnom prípade nie. Že tam bol nejaký transfer technológií? My totiž pôjdeme historicky ešte ďalej, ešte o mnoho ďalej ako do roku 1931, kde vidíme vlastne Polskú tanketu TKS ktorá, v podstate používa periskop Gundla, ktorý sa stal predlohou pre pozorovacie prístroje veliteľov súčasných ruských tankov. A my v skutočnosti v histórii budeme musieť ísť ešte o mnoho ďalej. A budeme musieť ísť do roku 1917, do Prvej svetovej vojny. Tak keď vidíme ten dvojplošník, tak asi áno. To... A, pre mnohých ľudí toto bude naozaj že veľké prekvapenie, pretože počas Prvej svetovej vojny nemecký konštruktér leteckých motorov odkúpil od od vynálezca teda od syna vynálezcu štvrtaktného motoru továreň. Bohužiaľ nebol úspešný, tú továreň potom neskôr musel predať spoločnosti, teda skupine investorov, ktorí vytvorili spoločnosť, ktorú my dnes poznáme pod menom BMW. V, te, v tom čase v roku 1917 sa tá spoločnosť teda tak ešte nevolala. A zároveň vytvoril legendárny motor, ktorý, o ktorom začneme našu rozprávu a, a ten dôvod, prečo my tú rozprávu začíname takto hlboko v histórii je, že tento motor sa stal predlohou motora. Je to, je to rodičom vlastne motora, ktorý, ktorý používajú najmodernejšie ruské tanky v súčasnej dobe a dokonca tá predloha je tak presná, respektíve tá história vývoja je tak presná, že niektoré komponenty z toho motoru z roku 1917 sa dnes dajú vložiť do toho motora a fungujú, pretože sa nezmenil to, čo tu vidíme... A teraz počkajte, a je to preto, že je tam nejaký nedostatok imaginácie zo strany, zo strany teda ruských, súčasných ruských inžinierov, alebo už ten motor aj v tom 1917 bol taký dokonalý? V skutočnosti je to dôsledok toho, čo ja musím obdivovať na, v ruskej spoločnosti, že napriek tej nepriazni osudu, napriek tomu, že ruská spoločnosť je za posledných 100 rokov postihnutá tragédiami v podobe revolúcie, Lenina, masovými vraždami, gulagami, stalinovými čistkami a tak ďalej a tak ďalej, až po v podstate tragédie moderného Ruska v podobe Jelcina a Putina, tak v tých zlých podmienkach Rusko dokázalo a ruskí inžinieri dokázali využiť v podstate všetko, čo mali najlepšie, ako sa dalo. A vlastne aj príbeh práve toho motora, ktorý používa tank T-90M, je vlastne takýmto príbehom. A ako som teda spomenul, tú históriu musíme v podstate hľadať v prvom motori, ktorú vyvinula spoločnosť BMW, keď vznikla. Bol to letecký motor, šesťvalcový letecký motor, ktorý sa používal teda v spomenutom dvojplošníku Fokker. Bol to tak mimoriadný motor, že, že pri podpise Versalskej zmluvy bolo jediné lietadlo, nemeckej ríše, spomenuté písomne ako, ako e, e, zariadenie, ktoré nebude môcť Nemecko v budúcnosti používať a všetky tieto lietadla musia byť zničené, pretože to bolo najvyspelejšie lietadlo v tedašej dobi a bolo najvyspelejšie lietadlo v tedašej dobi práve preto, že e, bolo poháňané veľmi kvalitným leteckým motorom, ktoré teda e, produkovala e, firma e, BNV, to, ten motor má označenie BMW 3 a v závere prvej svetovej vojny, práve v vplyvom rozvoju letectva, firma BMW začala experimentovať vlastne s tým, čo my dnes poznáme ako vstrekovanie paliva do motora. A na základe toho už po vojnovom období aplikovaním strikovania paliva do motora vyvinuli motor BMW-4, ktorý bol de facto totožný s tým pôvodným BMW-3. Disponoval iba teda tou novou funkciou strekovania strikovania paliva. A z tohto motora zároveň vyvinuli nový 12-valcový motor, tým, že v podstate do V spojili dve 6-valcové motory 4. Tento motor vo svojej dobe bol tak výnimočný, že zaujal aj iné krajiny. A práve keď už sme spomínali tú spoluprácu Ruska a Nemecka, tak uh, Nemecko poskytlo licenčnú výrobu tohto, tohto motoru rúsku uh, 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 teda zväzu, kde sa vyrábal pod označením Mikulin s 17 a tento motor uh, keďže mnohé tanky používali práve letecké motory, bol priamo namontovaný do predchodcu uh, uh, tanku T-34 uh, tanku uh, BT-7 ale povedali ste zaujímavú informáciu, že prvé tanky mali letecké motory. Áno. A, a nielen prvé tanky, v skutočnosti vývoj leteckých motorov a tankových motorov sa historicky prelína. A my napríklad sa dostaneme k tomu, že opäť sa pre, uh, prelínal v 70. rokoch. O, o, o pár slajdov ďalej. Mne to príde, že tá funkcia toho motora je úplne iná, nie? Na, na lietadle nejaké väčšie, väč, väčšie otáčky, oveľa nižšia hmotnosť toho celého prístroja. Na tanku úplne naopak, že nie je tam veľká rýchlosť, ale musí to pohybovať desiatky tón. O, v skutočnosti o, to spojeniectvo, respektíve tie parametre sú veľmi podobné a tam sa hlavne musíte sústrediť na ten aspekt, že vy potrebujete z čo najmenšieho objemu, z čo najmenšej hmotnosti dosiahnuť čo najväčší výkon. A, aj v tanku. Aj v tanku. A v podstate to sú požiadavky, ktoré sú úplne rovnaké na letecké aj na tankové motory. A práve preto letecké aj tankové motory boli častokrát kompatibilné alebo totožné. No a ako som spomenul, motor Mikulin M17 sa stal respektíve sa stal v podstate pohodným systémom ruských tankov predchodcov T34 a dokonca sa montoval do prvých tankov T34. Rusko však, respektíve Sovietský zväz v tom čase, si bolo zároveň vedomé, že, tý, že tento motor je v podstate spotrebúvavať benzín a je o mnoho efektívnejšie a lacnejšie, aby tanky spaľovali naftu. Tie dôvody boli dve. Po prvé, dízlové motory boli efektívnejšie energeticky, to znamená spotrebovali menší objem paliva a po druhé kvôli rúský... zásahu. Uh, že nehoreli tak ľahko. Vtedy ten dôvod ešte nebol rozhodujúci. Tento dôvod sa stal rozhodujúci až po fínsko-rúskej vojne, tesne pred druhou svetovou vojnou, pretože v v tých časoch si uh, Rusi ešte neuvedomovali, respektíve Sovieti si ešte neuvedomovali, že takáto hrozba hrozí. Uh, tie skúsenosti s tankovou vojnou boli ešte príliš malé a nebolo na to dostatok okay. vedomostí. A, a vtedy bol teda čo ten druhý dôvod? A ten druhý dôvod bol to, že ruský priemysel dokázal uh, o mnoho uh, viacej produkovať naftu ako benzín. Dobre. A je to teda ten dôvod, prečo tá západná tanková škola išla skôr Tou benzínovou e, technológiou než, než tou dízlovou? Je to iba v tom, že čo, čo ho mal kto aké zásoby? Mm, nie je to tak úplne celkom pravda. E, vo všeobecnosti v tých časoch benzínové motory boli výkonnejšie a práve preto západná škola, ktorá. E, vždy produkovala kvalitnejšie tanky, používala benzínové motory. Tie prvé dýzlové motory neboli až tak kvalitné a až tak efektívne a preto západná škola nepoužívala dýzlové motory v takom rozsahu a to sa zmenilo de facto až v priebehu druhej svetovej vojny. V niektorých prípadoch, teda napríklad v prípade amerických tankov, až po druhej svetovej vojne. V keď už som spomenul, že, že mnohé súčasné tanky, aj najmodernejší ruský tank T-90, používa komponenty z toho motoru, tak ten dôvod je veľmi jednoduchý. Sovieti zobrali ten pôvodný benzínový motor a keďže mal strekovanie, vykonali jeho hĺbkovú modernizáciu, prebudovali ho na dízlový motor. Ten nový dízlový motor dostal označenie V2. A uh, stal sa štandardným uh, motorom uh, mnohých tankov počas celej druhej svetovej vojny. Okrem teda spomínaného tanku BT-7 modernizovanej verzie M, ktorý vymenil ten, ten benzínový motor za dízlový, sa stal v podstate pohonným systémom všetkých tankov T34 počas celej druhej svetovej vojny. A aby som doložil to, čo som tvrdil, že, ni, že mnohé komponenty z toho tanku sa dajú použiť. V tom najmodernejšom ruskom tanku, tak uvediem zo pár príkladov. Ak zoberiete piest z tohto tanku, respektíve nie z tanku, ak zoberiete piest z motora toho dvojplošníka z prvej svetovej vojny a vložíte ho do, a teraz nie som si úplne istý, ľavého, do valcov ľavého bloku motora, teda do ľavých valcov bloku motora, tak vzhľadom na to, že ten má presne tie isté rozmery, presne tú istú geometriu, tak to všetko bude fungovať. A takýchto komponentov je tam o mnoho viacej. Je to neuveriteľné, ale aj viac ako po 100 rokoch proste toto by fungovalo. Pretože, Ruska, a nie že by sovietská a ruská tanková škola nevytvorila nič lepšie. My budeme hovoriť o nových motoroch, ktoré používajú sovietské a ruské tanky v súčasnej dobe. Ale narazíme práve na to, čo som povedal, že Rusko a sovietský zväz počas celej doby sa borilo s jedným obrovským problémom. A to je slabá a neefektívna ekonomika. A oni proste napriek tomu, že vyvinuli lepšie riešenia, nedokázali ich zaplatiť a preto museli stále používať dokola to isté. Takže to bol tento motor, hej? Áno. A Opakujem, modernizovaná verzia práve tohto motora sa používa aj v najmodernejších ruských tankoch T-90M. Stále to isté. Tu je spomenutý motor V2, tak ako vyzerá, uh, už dýzlová uh, verzia. A dostali sme sa do druhej svetovej vojny. T-34-85. Áno. Uhum. A mnohí ľudia si teda možno sa zase opýtajú, že čo má spoločný tank T-34 s modernými tankami, ako je T-90 a tak ďalej, a tak ďalej. A ten, ten dôležitý moment je, že Sovieti ako prvý aplikovali šikmý pancier. To je teda táto časť vpredu? Áno. Aby teda keď ide teda nejaká tá strela alebo ten granada aby uh, aby prešiel dlhšiu vzdialenosť teda v rámci toho panciera, ako keď by bol kolmo, tak by prešiel kraču. Áno, je presne tak. tak. Uh, ďalší aspekt, ktorý teda významne na začiatku zohrával rolu, ale v súčasnej dobe už nezohráva rolu, je to, že čím je ten úhol uh, ostrejší, tak tým je väčšia pravdepodobnosť, že sa strela odrazí a to zvyšovalo šancu ruských tankov, respektíve sovietských tankov v druhej svetovej vojne, najmä na začiatku druhej svetovej vojny, pretože ten vývoj počas druhej svetovej vojny sa napredoval ďalej prežívať. My sa teda dostávame do roku 1943, kedy sovietský zväz bojoval s so, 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 so fašistickým Nemeckom a odohrávala sa bitka v Kursku, v rámci ktorej sa odohrala aj bitka pri Prochorovke, ktorú teda všetci poznáme. Mnohé je, ide o jednu z najväčších tankových bitiek všetkých čias a napriek tomu, že sovietský zväz získal veľké strategické víťazstvo, v skutočnosti túto bitku prehral. Ten, ten dôvod, prečo sa to tak udialo, málo kto si to vlastne uvedomuje. To je nejaká no, novinka, to počujem prvýkrát, že si povedali pri Kursku. <laughs> Pri Prochorovke. A ten dôvod je nasledujúci, že, že uh, tá bitka trvala niekoľko dní, uh, počas tej bitky uh, nemecká strana stratila, uh, tie, tie súčasné výskumy hovoria, že niekde medzi 40 až 70 tankami. Uh, uh, Zatiaľ čo. Uh, uh, tých tankov, uh, ktoré boli nasadené v tej oblasti, bolo okolo 300 nemeckých, na druhej strane bolo približne uh, okolo 750 uh, sovietských tankov, teda mali veľkú preváhu a. Uh, uh, pri, v tej, počas tej tankovej bitky proste stratili obrovské množstvo tankov. Ten počet je niekde okolo 340 tankov. Už vidíte tu ten nepomer. V skutočnosti je to ešte o mnoho horšie. Nemci ten útok sovietov ustáli počas bitky u Prochorovky. Väčšinu tých tankov, ktoré boli poškodené na bojsku alebo vyradené z prevádzky, tak ich, podarilo sa ich zachrániť. A, a obnoviť ich prevádzku. Takže počas celej tej bitky, ktorá trvala niekoľko dní, nemecké sily v deň pred bitkou a v deň po bitke mali skoro rovnaký počet tankov. V skutočnosti stratili iba menej ako 5 tankov voči 340 sovietským, ktoré sa už nikdy nepodarilo obnoviť. A tu vidíte, že, že, že za iných okolností by tá bitka bola považovaná za veľké víťazstvo. Samozrejme tie strategické okolnosti, to, že uh, uh, nemecké síly v podstate nedokázali ďalej uh, postupovať v, v rámci operácií, ktorá mala viesť v podstate k obklúčeniu ruských respektíve sovietských síl v Kurskom oblúku, tak, tak my túto, túto bitku považujeme za, za prehratu pre fašistické Nemecko. Ale keď rozoberáme naozaj tie taktické aspekty, tak vidíme, že v podstate... Uh, tie sovietské ozbrojené síly uh, v podstate boli počas celej tej bitky masakrované, tie straty boli nepomerné a tak ďalej a tak ďalej. A neviem, či by sme to mali označovať za víťazstvo, pretože tie, tie ľudské osudy, ktoré sú s tým spojené, tak, tak bohužiaľ. Ruské veliteľstvo túto bitku analyzovalo a to spalo k záveru, že takto to ďalej nepôjde. Jedn, Jedných zá, zo záverov bolo, že Nemecké tanky dokázali bez akýchkoľvek problémov ničiť ruské tanky zo vzdialenosti viac ako 1,5 km, zatiaľ čo ruské tanky nedokázali ničiť nemecké aj zo vzdialenosti menšie ako 700 metrov. Preukázalo sa, Vysoké, vysoká nadradenosť 75 mm nemeckých tankových kanónov nad 76,2 mm sovietskými tankovými kanónmi. Preukázala sa, sa vysoká nadradenosť pancierovej ochrany nemeckých tankov nad pôvodnými verziami T-34. V podstate preukázalo sa zaostávanie sovietských tankov vo všetkých aspektoch s výnimkou mobility. A preto samotný Stalin vydal nariadenie, v ktorom rozhodol, že bude sa tvoriť nový tank. Ten tank my v tejto chvíli poznáme pod označením T-34, o chvíľku sa k nemu dostaneme, ale zároveň vznikol ešte v podstate úprava tanku T-34 T-34 85. Dobre, a v tých bitkách, ktorí ste spomínali, tak tam boli te, aké aké teda hlavné ruské tanky? T-34, ale pôvodné verzie, ktoré neboli vyzbrojené 85 mm okay. kanónom, okay. ale pôvodným 76,2 mm kanónom. Okej, okay, tak to aby sme si len ozrejmili. Áno. A v podstate tank T-34-85 vznikol ako núdzové riešenie, ako okamžité riešenie tohto problému. Dostal silnejší kanón a nové prostriedky, ktoré slúžili na zameriavanie strelby a na efektívnejšie riadenie strelby. A tu sa dostávame aj k tanku T-34. Okrem teda rýchleho riešenia, ktoré malo vzniknúť, Začala tvorba nového tanku, ktorý teda je označovaný ako T-44. On, prvé kusy boli vyrobené na prelome rokov 1943-44 a už nezasiahol do druhej svetovej vojny. Nie sú zaznamenané prípady, že by sa bol použil na boisku, ja evidujem, pokiaľ si dobre pamätám, len jeden vojnový konflikt, ktorého, v ktorom sa zúčastnil, a to bolo Maďarská revolúcia. 1953. Áno. V každom prípade, to už bolo povojnové vojnové obdobie, ale čo je veľmi dôležité je, že tento tank v podstate určil budúci vývoj sovietských a ruských tankov až po súčasnú dobu. Uh, tie rozhodujúce zmeny, ak si, ak si spomenieme na ten tank T-34-85, tak vidíme, že ten tank má skoro rovnakú väžu, má rovnaký kanon. Ten dôvod bol veľmi jednoduchý. Už sme spomínali to, že tie kanóny boli, uh, že, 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 sovietské kanóny boli malo efektívne. Okrem 75 mm kanónov na tom boisku sa Uh, uh, sovietskí tankisti prvýkrát stretli aj s tankami uh, Tiger, ktoré mali 88mm uh, legendárne uh, tankové dielo, ktoré bolo vyvinuté sprotilietadlového diela a, a ne, nebola, na ruskej strane nebol žiadny ekvivalent, ktorý by bol použiteľný uh, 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 preto sa rozhodli, že, že teda zatiaľ použijú 85mm dielo ktoré teda bolo dostupné aj pre tank T-44 a vyvinuli úplne novú korbu. Dôvod, prečo vyvinuli úplne novú korbu, bolo to, že chceli zvýšiť pancierovú ochranu a tým v podstate zabezpečiť to, že, že sa ten rozdiel, o ktorom som hovoril, zmenší. Že tá ochrana zabezpečí, že, že ne, nemecké tanky budú uh, musieť prísť bližšie k, k sovietským a tie, tie, tie rozdiely sa vyrovnajú. Zároveň... Požiadavka bola, aby hmotnosť nového tanku bol, bola rovnaká ako v prípade t 85 to znamená približne 32 tón. To sa dalo dosiahnuť jediným spôsobom, pretože ak, ak chcete mať hrubší pancier, ale máte mať rovnakú uh, uh, hmotnosť, musíte opancirovať menšiu plochu. A na to, aby ten, ten tank mal menšiu plochu, tak v podstate bola možná iba jediná cesta zmenšiť objem podvozku. A to sa dosiahlo takýmto spôsobom, že zatiaľ čo v tých predchádzajúcich tankoch, T-34 napríklad, ten, ta, ten motor V2 bol uložený pozdĺž samotného tangu. tak. V T-44 sa ten motor otočil naprieč tanku, tým sa skrátil motorový priestor, tým sa celý tank skrátil, tým sa zmenšil, zmenšila plocha panciera, ktorý bola potrebná na jeho pancierovanie a tá ušetrená hmotnosť sa, sa uložila do, do, do zvýšeného pancierovania všetkých častí aby táto úprava ešte nebola, že bola dokonalá, Všetky predchádzajúce ruské tanky, respektíve sovietské tanky, používali pancierovanie, ktoré pochádzalo ešte z, amerických, americkej konštrukcie tanku Christy, ktoré, ktorú licenciu teda aspoň štáty americké predali sovietskému zväzu. A tento tank už nepoužíval prúženie vlastne od amerických tankov Christy, ale používa prúženie pomocou torzných týčí. To umožnilo znižiť a zmenšiť ten priestor, ktorý je potrebný na prúženie a, to, a ďalej posilniť pancírovú ochranu. Ako som však povedal, nedošlo k zmene výz, samotnej výzbroj tanku, stále tam bol použitý ten, ten pôvodný kanón ráže 85 mm. Zvýšenie kvality strelby sa, sa sovieti snažili dosiahnuť tým, že použili lepšie prostriedky na zameranie strelby. A tu sa dostávame práve k tomu nemeckému tanku Panzer 3, ktorý ktorý som mal na začiatku obrázku, kde napriek tomu, že tieto tanky dostalo, dostal sovietský zväz ešte češne pre druhou svetovou vojnou, práve v rámci uh, spomenutého spojenstva s Nemeckom, až počas druhej svetovej vojne si uvedomil ten význam moderných zameriavacích spôsobov a, a uh, okopíroval vlastne nemecký zameriavač TZF-5, ktorý bol teda štandardnou súčasťou nemeckých tankov Panzer 3 a použil ho práve v tankoch T-34-85 a v tanku T-44. OK, čiže už T-34-85 mal lepšie zameriavanie. Áno. Tá kopia je dokonalá. To, to označenie novovzniknutého sovietského zameriavača je TE-16. Výhoda tohto zameriača oproti predchádzajúcej dobe je tá, že zatiaľ čo v predchádzajúcich tankoch tankisti zameriavali v podstate veľmi podobným spôsobom ako, ako napríklad polovníci pri súčasných polovníckých púškach používajú bežný puškohľad. Čo v praxi znamená to, že, že pri uh, zmene elevácie uh, tanku uh, ten strelec uh, z tankového kanóna v podstate musel hýbať hlavou rovnako s tankom. Tu tieto zameriavače mali e, e, mechanizmus, e, ktorý je umiestnený v tejto časti, pozostáva zo štyroch zrkadiel a umožňuje vlastne v podstate ohýbať ten zameriavač. E, a a v, e, tým sa dosiahlo to, že ten zameriavač je pevne umiestnený v tanku a iba tá koncová časť sa vlastne ohne do uhla rovnakého, totožného vlastne z hlavneho tanku. To je... Okay, čiže toto trčí ako keby z hlavne kúsok, hej, dajme tomu, alebo netrčí vôbec? Netrčí vôbec, my si to o chvíľku ukážeme na tanku T-55, kde to bolo umiestnené, alebo ak sa vrátime vlastne k tomu tanku T-44, tak je to vlastne v tejto časti. Mhm, ale tá optika ako keby celá ide? Je až, vo vnútra. Keby, okay. Áno, je, je, v podstate je to, nie, niekde v tejto časti to končí, mhm. je to asi zhruba 45 cm dlhé zariadenie. Okay. Tak. Ďalším dôležitým faktom, ktoré, ktoré sa zmenilo v tom období, ešte počas druhej svetovej vojny, je, že v skutočnosti práca tankistov je, je tímová práca. Tank má nejakého svojho veliteľa, ktorý vydáva príkazy a to jeho hlavnou úlohou je identifikovať ciele, ktoré potom predáva na riešenie palebných úloh strelcovi a navádzanie vlastne vodiča. Na to potrebuje veľmi dobrú priestorovú orientáciu, pretože on je ten, kto prvý vidí nepriateľské tanky. Hej, len to bolo práve problém v tej T-34, že tam mal slabý zorný uhol. Nie. V rámci teda tej tohto, neviem ako sa to volá, teda táto časť, veža. Ale že, veža, vlastne, že bola ako keby, nemal tam z nej taký dobrý výhľad, že aj to bola nevýhodou, vlastne vždy no, T-34. Áno, a preto sa to vlastne pri verzii T-34-85 snažili sovietské konštruktéry zmeniť a uh, vyriešili to v podstate zase veľmi podobným spôsobom, uh, ako ako v prípade samotného nemeckého zameriavača, ktorý bol teda streleckým zameriavačom, vybavili miesto veliteľa tanku pozorovacím prístrojom MK4 a tento pozorovací prístroj má ešte o mnoho zaujímavejšiu históriu. Ako som, možno si spomínate na to, že na začiatku tej prezentácie tam bola polská tanketa, ktorá používala periskop Gundlach tá tanketa je z roku 1931, keď Nemci spolu so slovenským štátom a neskôr o pár dní sovietským zväzom prepadli Polsko, pár tých tanket sa dostalo do, do, rúk sovietom. Tých dokonca zaradili do svojej výzbroji, primárne ich používali teda v Leningradskom vojenskom okruhu, ale nikdy nepochopili, aký poklad dostali do rúk. Konštruktér tej tankety ušiel do Francúzska a periskop, ktorý, to, ktorý skonštruoval, začali používať francúzske ozbrojené sily. Francúzsko relatívne rýchle podľahlo vlastne Nemecku. Konštruktor vlastne sa presunul, konštruktor Gundlach sa vlastne presunul do vyšistického Francúzska, kde strávil vlastne celý zbytok života, prežil druhú svetovú vojnu a zbytok života v podstate uh, trávil tým, že viedol uh, patentové spory práve ohľadom tohto periskopu, pretože tento periskop zároveň sa preniesol do Veľkej Británie, kde sa stal uh, kde ho začala firma Vickers vyrábať a označila ho práve ako Vickers MK4. A tie tanky, napríklad tanky Churchill, boli v rámci Uh, Spojenickej zmluvy v rámci uh, zmluvy Land and Lease dodávané do, do uh, Sovietskeho zväzu. Z hodov okolností sa zúčastnili aj tej bitky uh, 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 vlastne pri Prochorovke na strane Sovietov. Ale Sovieti práve ako som spomínal, vždy vedeli vyťažiť všetko, tak oni mnohé komponenty okopírovali a, a práve ten, ten ten periskop Vickers Mk4 okopírovali a stal sa vlastne predlohou veriteľských pozorovacích zariadení. A tento periskop sa teda stal výbavou aj spomenutej T-44-ky a, a, a tak stal sa hlavne primárnym pozorovacím zariadením vlastne veľičilou tankou. Čo je ale veľmi dôležitá vec, že ak sa vrátime k, k tomu jedinečnému čo, čo, čo prinašal vlastne ten, ten priamo sovietský vývoj je, že spomenuté e, nemecké zameriavacie zariadenie malo veľmi zložitý e, obrazec, ktorý, ktorý v podstate vo vnútri toho zameriavača ten, ten strelec vidí. A, a ruská tanková škola, respektíve sovietská tanková škola si našla svoje jedinečné zjednodušené riešenie. Tu vidíme vlastne ten zameriavací obrazec toho spomenutého zameriavača TS-16. Ktorý, ktorý sa teda používal v T-34-kách a, a rovnaký, rovnaký zamerievací obrazec bol používaný teda v, v upravenej verzii T-20, ktorá sa používala v T-44-ke. To, čo tu vidíme, je v podstate stupnica vzdialenosti pre, pre použitie kanóna. V tomto prípade tu vidíme gulomet. Ten strelec riešil tú streleckú úlohu takým spôsobom, že túto čiaru nastavil na, na odhadnutú vzdialenosť, kde bol ten cieľ. Týmto spôsobom sa vlastne posunul aj ten záberný kríž a takým spôsobom zasiahol ten cieľ. V podstate sa zmenil úhol vlastne nastavenia diela, aby proste letom po balistickej krívke zasiahol ten cieľ v príslušnej vzdialenosti. Ako sme spomínali, T-44 nezasiahol do druhej svetovej vojny a bol predmetom ďalšieho vývoja. Sovieti už boli spokojní so samotným podvozkom, ktorý bol naozaj že veľmi kvalitný, ale stále ten tank bol vyzbrojený iba 85 mm, pardon, áno, 85 mm kanónom, ktorý svojim výkonom odpovedal nemeckým 75 mm kanónom. Je to dané tým, že uh, sovietské a ruské tankové kanóny boli vždy menej kvalitné a preto vždy sovietské a ruské tanky museli mať väčšiu ráž. A to trvá do teraz. Uh, sovieti počas druhej svetovej vojny, na konci druhej svetovej vojny, boli konfrontované s uh, nemeckými tankami Tiger, ako som už spomenal, ktoré boli vyzbrojené 88 mm kanónmi, ktoré boli o mnoho kvalitnejšie ako práve ten 85 mm tankový kanón. A zároveň sovieti mali informácie, že západné krajiny vyvíjajú nové tankové kanóny, ktoré by boli ekvivalentné. Napríklad Spojené štáty americké vyvinuli 90 mm tankový kanón a tak ďalej. A preto sa... v Sovetskom zväze snažili namontovať na T-44 100 mm tankový kanón, ktorý bol vyvinutý z lodného dela a používal sa pri samohybných kanónových húfniciach, uh, respektíve stíhačov tankov, a, ale zistili, že sa to nedá namontovať do pôvodnej väže. Že ten tank je proste príliš ťažký a preto vyvinuli novú väžu, ktorú osadili na upravený podvozok z tanku T-44 a tak vznikol vlastne prvý tank T-54 a o pár rokov na to neskôr prvá verzia tanku T-55, ktorá je vizuálne prakticky totožná. Rozdiel je len v tom, že tank T-55 má uh, vybavenie, ktoré slúži uh, na ochranu, respektíve na pôsobenie tanku v zamorenom pres, uh, prostredí v prípade jadrovej vojny. Uh, k tomu sa ale ešte dostaneme. Ako som spomínal, to, to, rozhodujúce, tá rozhodujúca zmena bola nový tankový kanón. Ako som spomínal, on nebol úplne tak celkom nový, používal sa už počas druhej svetovej vojny, ale vývoj sa nezastavil len v oblasti ochrany optických pozorovacích prístrojov a tak ďalej, ale vyvíjala sa aj munícia. A súčasťou výzbroje tohto tanku sa stali v Sovietskom zväze prvýkrát aj kumulatívne uh, protitankové riadené strely. Tie, zatiaľ, čo predchádzajúce strely, ktoré ničili tanky, boli, ničili tanky kinetickou energiou, to znamená klasickou gulkou, ktorá prerazila pancier. V tomto prípade, a tu aj vidíme, uh, ten, uh, je ten pancier preražaný vlastne kumulovanou energiou, ktorá je vytvorená explóziou výbušniny, ktorá je skoncentrovaná prostredníctvom práve takéhoto kužela z vhodného materiálu do úzkeho lúča, ktorý, ktorý, svojou kinetickou energiou tých horúcich a extrémne rýchlo sa pohybujúcich častíc prerazí ten pancier. A, týmto spôsobom sa vyvíjala vlastne tanková munícia nielen v Sovietskom zveze, ale aj v ďalších krajinách. A v skutočnosti ten, t, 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 táto munícia de facto pochádza opäť z fašistického Nemecka. Napríklad v bojových podmienkach bola prvýkrát použitá pri zničení o, o, holandskej pevnosti Eben Emel a, a, a proti tankom sa používala napríklad najčastejšie v, v nemeckých protitankových tankových ručných zbraniach Panzerfaust, Faust, ktoré teda sú všeobecne známe. Spomínali sme teda, že, že, štandardnou výbavou sovietských tankov sa stal vlastne veliteľský pozorovací periskop. Lenže s výkonnejším kanónom sa zväčšovala vzdialenosť, na ktorú sovietské tanky mohli pôsobiť. A periskop MK4, ktorý nemal žiadne zväčšenie, samozrejme už nedokázal identifikovať tanky na takú vzdialenosť, tak sa ten periskop upravil takým spôsobom, že sa pridal zväčšovací člen. Zmenilo sa to v podstate na periskopický ďalekohľad, konkrétne tankový, periskopický, komandírsky, veliteľský ďalekohľad vlastne jedna, ktorý sa stal v, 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 v ďalších verziách súčasťou výzbroji tankov T-54 a T-55. Čo sa zmenilo je, že oproti tomu predchádzajúcemu obdobiu, kedy sme videli u toho strelca, že mal nejaký zámerný kríž a riešil nejakú streleckú lohu na základe uh, odhadnuté vzdialenosti, tu už bol prvý pokus zmerať tú vzdialenosť. Všetky tankové pozorovacie prístroje, primárne teda myslím tankový pozorovací e, periskop a e, zameriavací e, e, vlastne systém periskopický strelca, dostali stadiometrické e, diálkomery. E, veľmi zjednodušenie, to, to určenie vzdialenosti funguje takýmto spôsobom, že, že pokiaľ sa tu zmestil 2,7 metra vysoký nepriateľský tank, tak bol vo vzdialenosti 800 metrov. Hej. Pokiaľ to bolo v tejto oblasti, tak bol vo vzdialenosti 2 km a takýmto spôsobom tá posadka vedela stanoviť vzdialenosť a následne potom určiť, určiť tú, ten spôsob, ako postupovať. To isté sa udialo s tou spomenutou T16 respektíve TS20. Ona mala pevné zväčšenie úplne rovnaké ako ten nemecký zameriavač, 3,5-násobné a uh, keďže bolo potrebné uh, zasahovať tanky na väčšiu vzdialenosť, tak sa upravila a, a do tohto zameriavača vlastne bol pridaný zoom. Tento zameriavač má už dve uh, miery priblíženia. Ak si dobre pamätám, je to 3,5 a 7 násobné priblíženie. A, a v podstate vo svojej podobe je úplne rovnaký ako tá spomenutá t s tankou T-34 alebo T-44. Akurát sa uh, ten obrázec uh, trošku modernizoval. A ten dôvod bol nasledujúci. Už sme spomínali to určenie vzdialenosti, ale príbúda nová munícia. Zatiaľ, čo v tom, tej, tej, 85 ke nám stačil pre, pre jeden obrazec, tak ro, pretože tá munícia mala rovnaké balistické vlastnosti, alebo tie odchylky boli minimálne, tak tu už pre každý typ munície, konkrétne trištívo trhavý, priebojný a kumulatívny, museli byť iné, iné s parametre a tým pádom sa ten, ten, ten obrazec zameriavači menil. Tank T-55 a T-54 sa ďalej zásadným spôsobom modernizoval počas celej doby výroby. A v 50. rokoch pribudla nová vlastnosť um, sovietských tankov, opäť okopírovaná z, z, nemeckej technológie, a to je technológia uh, zosilenia obrazu, uh, uh, ktorá umožňuje v podstate nočné videnie. Uh, tank T-55 a T-54 v podstate v 50. rokoch dostali prvýkrát nočný zameriavač. To bol nejaký infračervený nasvedcovač, alebo jak sa tomu hovorí? On fungoval v dvoch modoch a v podstate funguje stále v dvoch modoch, pretože toto je, že zase, ak napríklad sa to súčasným príslušníkom ozbrojených síl, ktoré, ktorý obsluhujú tanky T-72, zdá, že ten TPN-1 je nejaký, že skoro rovnaký ako s tým, čo oni poznajú, tak on je skoro rovnaký. On má dokonca aj o, označenie TPN-1, len za tým je nejaké číslo iné. Uh, to číslo identifikuje vlastne typ stabilizačného zariadenia, typ tanku, do ktorého sa to používa, ale, ale tá, tá, tá podobnosť je obrovská. No a on, ako som povedal, má dva mody. Jeden je pasívny, nakračuje vzdialenosť, v tomto prípade to bolo asi 400 metrov, a druhý je práve s tým infračerveným o, svetlom, kde sa tá vzdialenosť približne zdvojnásobila. Uh, uh, tento zameriavač funguje na veľmi krátku vzdialenosť, tak samozrejme aj ten obrazec je veľmi zjednodušený. A tu opäť vidíme nejakú tabulku vzdialenosti, že na koľko metrov hej, tým, tým zameriavačom sa dá strieľať a akú ako muníciu ako teda aký tý munície na akú, akú vzdialenosť môžeme použiť. A, a ako to v tom tanku T-55 vyzeralo? tak tu vidíme v podstate miesto strelca, kde tu máme tu tiež dvojku spomenutú, ten, ten zameriavač strelca. Toto je miesto teda strelca, za ním sedí veliteľ. Tu máme ten nočný zameriavač, o ktorom som hovoril. To, čo tu ďalej vidíme, sú že naozaj že typické prvky, z ktoré sú známe už aj pre súčasných tankistov um, um, ruských alebo aj našich príslušníkov našich ozbrojených síl. Tu vidíme riadidla strelca, ktorým, ktorými navádza kanón, respektíve zameriavač, ovládanie stabilizátora kanóna, s prístroj, ktorý identifikuje, ktorým smerom je otočená väža, tankové hovorevé zariadenie, s systém vlastne pre pohybu väže. Tu, tu máme vlastne kľuku v prípade toho, že by väžou bolo potrebné pohybovať ručným pohonom. A toto je vlastne tank, ktorý my preukázateľne vieme, že je použitý na ukrajinskom boisku máme doložené jeho zničenie. Takto vyzerá interiér tanku toho najstaršieho, ktorý sa používa na ukrajinskom bojisku dennodenne. A ako vidíte, bolo, tá cesta je relatívne krátka a priama naozaj až do toho roku 1917 a stále používa modernizovaný motor, o ktorom som hovoril. Doba sa však nezastavila. Spomínali sme e, Maďarskú revolúciu a, a tam sa udial taký jeden incident. Jeden z tých tankov, T-55, sa podarilo zajať Maďarským revolucionárom. Oni ho dopravili na anglické veľvyslanectvo, kde e, britská tajná služba ho analyzovala a zistila, že teda sovietské tanky sa dostali v konštrukcii naozaj že veľmi ďaleko. A, najmä bola vysoko cenená pancierová ochrana. A na základe toho a, sa rozhodli, že západné krajiny a, že a, svoje tanky vyzbroja novým 105 mm tankovým kanónom. A, a to sa aj vo väčšine prípadov teda udialo. A keď to zistila druhá strana počas vojnových konfliktov medzi Izraelom a arabskými krajinami, tak zistili, že... Teda to používal kto? Egypt? Alebo kto mal tie ruské tanky? Síria, Egypt, Jordánsko... Všetci, okrem Izraela. Všetci okrem Izraela. Tak zistili, že palebná sila. západných tankov je lepšia, ako, ako T-55, a, a zároveň, že, a, a, že ochrana tankov výrazne vzrástla a že, že riešením toho problému môže byť vyvinutím tanku, ktorý bu bude mať ešte výkonnejší kanón, ako je ten spomenutý 100 mm z Druhej svetovej vojny. A tak zo, opäť zobrali podvozok z tanku T-55, trochu ho predlžili aby sa podarilo do strechu korby namontovať vlastne väčší veniec pre väžu a, a, a namontovali väčšiu väžu s novým 115 mm kanónom. Ten kanón samozrejme podporili tým najlepším, čo mali. A, to, to, to najdôležitejšie je ten systém riadenia palby. A, Uh, tu v, v rámci uh, tohto bol prvýkrát použitý vlastne, uh, tankový uh, pozorovací uh, periskop, ktorý obsahoval okrem dennej vetvy, pretože v tej T-55 bola iba denná vetva a keď chcel tank bojovať v noci uh, uh, a veliteľ chcel pozorovať boisko v noci, tak musel fyzicky vymontovať ten, ten pozorovací prístroj a nahradiť ho nočným. V prípade toho strelca, tak tam, tam bol pevne zabudovaný ten nočný, ako sme to videli. Tak tu prvýkrát už bola aj nočná, nočná vetva v, peri, v, to, vlastne v rámci tohto periskopického pozorovacieho zariadenia. To znamená, že, že funguje to takýmto spôsobom, že tento, tento systém funguje ako binokulárny periskopický ďalekohľad v de po počas dňa a pseudobinokulárny e, nočný pozorovací prístroj zo zosilnením zbytkového svetla vlastne v nočnej vetve. A, a takýmto spôsobom aj ten veliteľ dostal možnosť pozorovať boisko v noci bez toho, aby musel zložito vymieňať e, e, pozorovací prístroj. No a dostávame sa k tej najvýznamnejšej zmene Nový kanón. Nový kanón, nový kanón dráže 115 mm, ale čo bolo to najdôležitejšie je, že tento kanón už nemá dražkovaný vývrt, ale je hladký. Drážky v kanóne slúžia by na to, zatočili. Áno, presne tak. Stabilizáciou gyroskopickým uh, moment, uh, teda efektom sa stabilizuje strelateľ. Tak ako tak... pri ručných zbraniach? Vlastne. Áno, je to úplne rovnaké mm -hmm. ako pri ručných zbraniach, ale... Zároveň tá energia, ktorú my premeníme na ten rotačný pohyb, spomaluje rýchlosť tej strely. A čím je tá strela rýchlejšia a čím je tá hmota na plochu, na ktorú dopadne väčšia, tak tým je prilaznosť strely väčšia. A preto sovieti vyvinuli kanón, ktorý nemal drážky, pretože to umožnilo zrýchliť tú strelu približne o 5%. A zároveň e, spomínal som to, že okrem rýchlosti je ešte príraznosť daná tým, že aká je hmota, respektíve energia, ktorá je daná hmotou a rýchlosťou, e, skoncentrovaná na akú malú plochu. Čím na menšiu plochu tá energia dopadne, tým je príraznosť väčšia. A preto sa ten vývoj sústreďoval už v minulosti na vytváraní tzv. podkalibrových e, e, striel, ktoré najprv boli pevné, neskôr s oddeliteľnými vodiacimi časťami. A v tomto prípade tanku sa ten vývoj dostal na najvyššiu úroveň, kedy sa vlastne vyvinuli šípovité strely zo stabilizácie pomocou pomocou vlastne krydelok v zadnej časti. Tu vidíme vlastne tú oddeliteľnú vodiacu časť typického sovietského vzoru, takzvaný tanierový sabot. Takže to bola tá, čiže ako keby do do tanku, dovnútra išla táto časť a táto teda zostala vonku. Hej. Nie. Uh, tu vidíme tú strelu, táto tá celá strela sa nabíjala, celé toto tu je, je strela, ktorá bola vystrelená. Po opustení hlavne táto časť sa rozdelí na viacero časti, typicky tri časti a zostane len takýto šíp, ako tu vidíme. A ten pokračuje v lete k cieľi. No ale aj ten majte stabilizačné krydelka. Áno, stabilizačné krídle má... má aj to. Teda toto je to isté ako toto, veľkostne. Áno, ale nemá už túto tú strednú vodiacu časť. Aha. Tá vodiaca časť v podstate slúži na to, aby ste upchali celú, celý priemer hlavne. Aha, ok, už rozumiem. V poriadku. Tak. Keďže ide o veľmi špecifickú strelu, vidíme tu aj veľmi špecifický tvar náboja, ktorý, ktorý tento, tento kanón používal. Keďže v tom, v tom čase ešte neboli iné technológie, ktoré by umožnili, tak sovieti veľmi jednoducho upravili v podstate bežnú muníciu, ktorá aj v tých tankoch sa veľmi podobá na, na, na napríklad puškové náboje, ktoré poznajú teda porovníci, predlžením vlastne tej vrchnej časti samotného náboja, do ktorého bolo možné uložiť práve tú, tú strelu, ktorá je vlastne veľmi dlhá. No a takýmto spôsobom v podstate vytvorili moderný tankový kanón, ktorý sa v podstate stal vzorom pre tankové kanóny vlastne všetkých tankových škôl na celom svete. A táto technológia v podstate je používaná či už napríklad v nemeckých tankoch alebo v amerických a samozrejme v ruských. Všetko ostatné v tom tanku T-62 bolo úplne rovnaké ako v prípade T-54 a T-55, používalo tú istú TE-2 len s nejakým iným špecifickým číslom pre upravený kanon, keďže tie parametre boli iné a tak ďalej a tak ďalej, ale ten istý motor, to isté pancierovanie s rovnakou hrúbkou, Tie isté kolesa, tie isté pásy, naozaj to bolo proste len ľahko upravené a stále tu vidíme tú snahu sovietov proste maximálne využiť to, čo existuje. Nie preto, že by počas toho obdobia tí sovieti nevyvinuli mnohé veľmi zaujímavé prototypy tankov, o ktorých by sme tu mohli veľmi dlho hovoriť, ale jednoducho oni ich nevedeli vyrobiť. Pretože je rozdiel vyrobiť jeden kus a potom produkovať veľké množstvo. Uh -huh. Doba však pokročila a na konci 50. rokov a začiatkom 60. rokov bolo už jasné, že vyčerpali všetky možnosti, ktoré majú a preto sa rozhodli pre radikálny rez. Rozhodli sa pre to vyvinúť niečo úplne nové. A, a opäť tá myšlienka bola úplne rovnaká. My musíme zmenšiť objem pasívnych častí, napríklad pohodného systému, aby sme mohli maximalizovať tie časti, ako je pancier a výzbroj. V tom čase sa kanón ráže 115 mm považoval za dostatočný a najlepší, preto zachovali pôvodný kanón ráže 115 mm. A Hla, hla, sústredili sa na úpravu podvozku takým spôsobom, aby minimalizovali práve hmotnosť tých pasívnych častí. A to vykonali tým, že v prvom rade sa snažili vyvinúť čo najmenší motor. A ako vždy, hľadali niečo, čo už poznajú a majú. Bohužiaľ, a väčšina všetkých sovietských motorov e, nebola použiteľných. Jediný tankový motor, ktorý bol funkčný, bol práve ten spomenutý, tie spomenuté drivaty e, motoru V2, ktorí teda mali tú históriu až do roku 2017. E, teda a e, tak sovietskí konštruktéry hľadali nejakú inšpiráciu na základe, čoho by to mohli vyvinúť. A aby zároveň minimalizovali vývojové náklady, tak hľadali skôr niečo, čo by mohli okopírovať. V Nemecku pred druhou svetovou vojnou vznikol dieselový motor. V podstate je to jediný letecký motor, ktorý bol masívne nasadený aj dízlový. Primárne sa používal teda v nemeckých bombardérov a označenie Jumo 205. Z môjho pohľadu je to naozaj jeden z najzaujších motorov vôbec všeobecne. Je to motor s protibežnými piestami, že je jeden válec, v ktorom sú dve piesty, ktoré sa pohybujú opačným smerom. Sú dve ojnice vlastne na konci tých motorov a sú navzájom prepojené ozubenými kolesami, aby ten, ten, ten pohon bol. Teda nie je to taká bežná konštrukcia do väčka, ani nie je to boxer, ako poznáme vlastne z niektorých aut najmä japonských. Je, je to motor s protibežnými piestami. Ke, keďže to sa dialo už 60 rokov, konštruktor motoru už nemal k dispozícii ten konkrétny motor, ale z Nemecka na konci druhej svetovej vojny doviezli testovací stand z továrne, kde ich vyrábali. A on na základe toho testovacieho standu vyvinul vlastne derivát toho motoru, ktorý sa označil 5TD. Respektíve sa označuje TD, pretože to 5 znamená, že mal 5 tých válcov, to znamená 10 piestov a boli vyvinuté aj ďalšie verzie, napríklad 3, 4 a 6 balcové. A tento motor sa stal, e, vidíme, že je proste veľmi kompaktný a veľmi malý a to umožnilo v podstate vyprodukovať vlastne veľmi malý po, e, pohonný priestor a zmenšiť vlastne objem toho pancierovania, teda plochu pancierovania a zväčšiť e, e, vlastne hrúbku pancierovania na zbytku tanku. Ani to však nestačilo. Sovieti museli začať hľadať riešenie, ako zvýšiť efektivitu panciera, pretože dovtedy všetok ten pancier bol klasický homogénny pancier a de facto až po súčasnú dobu drvia väčšina klasických pancierov má rovnaké vlastnosti ako ten, ktorý sa používa v druhej svetovej vojne. Dokonca všetky normy eh, anglická, nemecká, americká a sovietská vychádzajú z moriem z druhej svetovej vojny. Na, na panciere, z ktorých sa v dnešnej dobe eh, budujú tanky. No a Dospeli k názoru, že respektíve štúdiom predchádzajúcich riešení zistili, že efektivita práve tých, tých striel s kumulatívnym účinkom, ktoré v tých 60. rokoch boli najefektívnejšie strely, ktoré používali ich nepriatelia západnej krajiny, je znižovaná tým, keď je pancier, pred pancier položíte prekážku a, a, tá strela vlastne pri náraze tej prekážky, keď exploduje, tak, tak v tej vzdušnej vrstve, sa ten kumulatívny uh, paprsok proste uh, nepresnosťami ako keby rozšíri a čím, čím je tá vzdialenosť väčšia, tak tým pôsobí na väčšiu plochu a má menšiu prieraznosť. Vajme sa o tom, že tam už sa pôsobí teda tá strela nejakým chemickým spôsobom. Áno, nielen. to, je, to je presne to, čo som vravel, že, že tá kumulatívna strela, ktorá teraz sme videli pri tom... Uh, Keďže tam vstrekne niečo, čo proste ako keby prežerie keď to tak poviem, ten pancier. Nie je to úplne tak celkom pravda. To sú vlastne tieto strely, o ktorých sme hovorili. Toto, hej? Áno. V, ako som povedal, ex, výbušnina, ktorá obaluje vlastne ten, ten uh, dutý kúžel, v podstate uh, ten dutý kúžel pri tej explózii premení na, na, na akýsi lúč O, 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 o horúcich energetických častíc, ktorí svojou kinetickou energiou, obrovskou rýchlosťou prerazia okay. ten Takže tam nie je nejaká ani chemická reakcia alebo tak je to či čisto kinetická energia? Ten, ten, to samotné pôsobenie toho lúču je kinetická záležitosť ale je to chemický uh, náboj, pretože tam musí dôjsť k explozii, je chemický okay. proces. Okay. Uh, a Výskumom práve toho javu, ktorý napríklad sa používal počas druhej svetovej vojny, tým, že, že nemecké tanky boli chránené vlastne takýmto predstaveným pancierom, tomu sa aj naozaj hovorí predstavený pancier, tým, že bolo skúmané, tak bolo zistené, že, že tento efekt funguje aj keď... Za tým pancierom je nejaká hmota, čím je tá hustota tej hmoty nižšia, tak tým je efekt väčší. A to sa rozhodli tí konštruktéry tohto tanku využiť takým spôsobom, že vytvorili prvý kompozitný pancier. Kompozitný pancier je taký, kde je viacero zložiek, viacero typov vlastne látok spojených do niečoho, čo funguje lepšie, ako keby tam bola iba jedna tá látka. A tento tank používal dva typy kompozitných pancierov. Na trupe používal kompozitný pancier, kde bola 80 mm vrstva pod sklonom 68 ⁇ stupňov. a za tým bola 140 mm vrstva skleného laminátu. Naväžitá tá konštrukcia bola iná, tam medzi dve liačinové pancierové dosky bola vložená hliníková zliačina. To bolo vlastne zaliaté priamo pri výrobe veže, pri odlievaní tej veže. A práve tá niž, nižšia hustota hliníku alebo tá nižšia hustota uh, Tej, tej, uh, tej uh, toho sklo, uh, laminátu zabezpečovala vlastne ten efekt, o ktorom som hovoril. Tento tank dostal označenie T64, ale ukázalo sa, že všetky tieto výmoženosti, nový motor, nový pancier, nová konštrukcia, nový zameriavací systém, o ktorom som ešte nehovoril. A zároveň automatický systém nabíjania, pretože síce ten 115 mm kanón bol efektívny, ale aby sa zmenšil aj objem posádku, tak sa znižil počet posádky zo 4 na 3, vylúčil sa nabíjač a preto použili karuselový vlastne nabíjací systém. Toto je síce fotografia nabíjacieho systému z inej verzie tanku, ale ten, ten pôvodný fungoval takisto. Ale vtipné je, že oni boli, čo ich si povie, samonabíjanie, ale že ono to bolo že vraj pomalšie, ako keď tam bol fyzický nabíjač doteraz, ako, ako je v tých západných tankoch, či? Táto informácia pochádza najčastejšie z niektorých izraelsko-arabských vojen, respektíve z vojny medzi Irakom a Iránom. A je, bola spôsobená tým, že údržba a kvalita obsluhy tých, tých tankov v arabskom svete bola tak nízka, že častokrát tie tanky vyražali do boja nefunkčné a potom to ručné nabíjanie, ktoré v takom tanku je stále možné, musí vykonávať veliteľ alebo strelec a tým sa drasticky znižuje rýchlosť tej strelby. A nie je to dané tým, že by ten tank bol horší, ale je to naozaj spôsobené tým, že v tom arabskom svete tá kvalita toho používania tej obsluhy bola veľmi, veľmi, veľmi nízka. No a zároveň práve naopak ten robotický systém zrýchle rýchlo streľby. A... A... S... stále sme tu mali ale problém, že ako zvýšiť tú pravdepodobnosť, že pri výstrele zasiahneme ten nepriateľský tank, čo najčastejšie, s najväčšou pravdepodobnosťou. A to sa vyriešilo takýmto spôsobom, že analýzou z použitia vlastne predchádzajúcich zameriavačov bolo zistené, že, že už nie je problém to optické zamerianie. Hej? Proste tí strelci vďaka priblíženiu a tak ďalej dokážu veľmi presne zameriať ten tank, ale majú problém určitú vzdialenosť aby tá strela zasiahla ten tank v tej príslušnej vzdialenosti. A preto bol v sovietskom tanku prvýkrát použitý stereoskopický dielkomer. Ako to funguje, to vidíme tu na tomto nákrese. V podstate to funguje takýmto spôsobom, že ten tank má dve pozorovacie miesta. Ak sa vrátime vlastne na obrazok toho tanku, tak na tej veži uvidíme, že, že tu v tejto časti a v tejto časti sú vlastne dve vyústenia toho istého zemeriavača. Medzi týmito dvomi e, výstupmi je približne dvojmetrová vzdialenosť. A tu vidíme vlastne jeden ten člen, tu vidíme ten druhý člen, to je tá vlastne dvojmetrová vzdialenosť. Tie predstavujú e, základne e, trojuholníka pravouhlého, a na základe príslušného úhlu a trigonometrickej funkcie je možné vypočítať príslušnú vzdialenosť. Táto časť je, táto, tieto optické člány sú vlastne v tejto časti optického zameriavača. Tento koncový prvok je vlastne táto časť. Tiet, tento optický hranol je súmiestnený vlastne v tejto časti. a a takýmto spôsobom vlastne strelec mohol presne určiť zelnosť. A, a to bola tá prelomová technológia tej ruskej tankovej školy. Uh, nie. Takéto zameriavače sa napríklad používali už v druhej svetovej vojne na strane Nemecka, ale stále hovoríme o tom, že technologicky tí rusy zaostávali, ale v tu už v tomto momente zistili, že nemôžu uh, nevy, používať iba staré technológie, že sa musia posunúť ďalej. V skutočnosti stereoskopické zameriavače boli relatívne bežné v západných tankoch aj v predchádzajúcom období. Okay, takže toto nebola tá výhoda e, tej ruskej tankovej za, školy. Po... Ta, te, tie, tie najväčšie výhody, ktoré, ktoré ruská tanková škola priniesla, je práve ten šikný pancier T-34 a práve ten hladký tankový kanón, o ktorom hovoríme. A, a, a tieto výhody v podstate naozaj v tom, v tom období boli z môjho pohľadu zlomové. A, a tak sme sa vlastne dostali k tomu, že máme tank, ktorý má lepší systém riadenia strelby, má automatický nabíjací systém, má malý výkonný motor a, tým, a kvalitný pancier. A tak vznikol T64, lenže ako som povedal... Prvá verzia tanku T64 mala technické problémy, bola vyrobená len v veľmi malom počte a ukázalo sa, že tie problémy si budú vyžadovať významné pre stavby. Tak vznikla verzia T64A a tá bola už v podstate o mnoho vyzrelejším modelom ako pôvodný tank T64. Zmenilo sa napríklad pancirovanie, budeme o tom potom hovoriť neskôr. A o, o, to ďalšou zmenou bolo, že ukázalo sa, že ten 115 mm kanón nie je taký kvalitný, ako neodpovedal už tým požiadavkám doby, preto sa ráž kanónu na 125 mm a táto ráž kanónu sa používa vlastne doteraz uh, uh, v sovietských tankoch, respektíve v ruských tankoch a, uh, a, a, a tak vznikla vlastne prvá verzia vlastne v súčasnosti používaného tanku T-64 uh, a ktorý je ako keby otcom všetkých sovietských a ruských a ukrajinských tankov, ktorí ktorý sa používajú vlastne počas vojnového konfliktu na Ukrajine. Teda s výnimkou práve toho T-55 to a T-62, ktorí ktorý som spomínal, že sa teda používajú. Vývoj sa ale nezastavil. V 76. roku sa rozhodlo ten tank T-64 modernizovať. A ešte v predchádzajúcich rokoch sa rozhodlo, že, že sovieti musia vyriešiť jeden zásadný problém. Mali veľmi moderný tank, ale naražali práve na ten problém, o ktorom som hovoril. Nedokázali ho vyrábať v dostatočných počtoch. Najväčším problém bol, že motor, ktorý vyvinuli úplne nový, nedokázali produkovať v takých počtoch, aby dokázali vyrábať tanky, ktoré potrebovali. A preto bolo rozhodnuté, že bude sa hľadať riešenie náhradných motorov a zároveň sa vyvinie lacnejšia verzia tanku T-64, ktorá sa bude môcť vyrábať vo väčších počtoch, aby bolo možné pri ekonomických možnostiach Sovjetského zväzu vyrobiť dostatočný počet tankov. Tieto dve vetvy, k tomu sa ešte dostaneme, ale vrátime sa k tomu, že v tom istom období teda bolo rozhodnuté o modernizácii tanku a, a, a ako som povedal, v 76. bol tank T-64 modernizovaný tým, že pôvodný optický dialkomer bol nahradený uh, dialkomerom laserovým. A to bolo prvýkrát, kedy sovietský tank mal laserový dialkomer, ktorý už naozaj, že na stlačenie tlačidla presne určil tú vzdialenosť a bez toho, aby človek čokoľvek nastavoval v zameriavači, nastavil príslušný, príslušnú eleváciu hlavne a, a, a v podstate e, systematicky riešil proste streleckú úlohu. E, no a tu je práve ten zameriavač 1G42, ktorý bol teda použitý prvýkrát v tanku T-64. On bol potom použitý aj v iných tankoch, k tomu sa chvíľku dostaneme. No a v rámci tejto modernizácie v 70. rokoch, čo sa týka tanku T-64, prvýkrát aj sovietská tanková škola implementovala z hlavne vystrelované protitankové strely. Opäť primárna motivácia boli spravodajské informácie o tom, že sa takéto niečo deje na prelome 60. a 70. rokov primárne v Spojených amerických a vo Francúzsku, ktoré vyvíjali špeciálne raketové tanky. Išlo napríklad o také tanky ako napríklad Sheridan, ktoré teda ešte slúžili vo vojne v Perskom zálive, alebo napríklad verziu tanku M60A2, ktorá bola tak sofistikovaná, že ju vojaci označovali ako Starship, ale bohužiaľ tá sofistikovanosť aj viedla k tomu, že bola prakticky nepoužiteľná, pretože bola často poruchová. No a sovieti ten problém vyriešili takýmto spôsobom, že integrovali tú technológiu do bežných, bežných tankov a to sa prvýkrát použilo práve pri tej verzii T-64B. A týmto pádom sa dostávame k tomu, čo už som načrtol predtým, že, že keďže nevedeli vyrábať dostatočný počet motorov pre budovanie tankov T-64, tak sa rozhodlo, že sa budú hľadať alternatívne spôsoby pohonu. A vytvorí sa mobilizačný tank prvá cesta vytvorenie alternatívneho spôsobu pohonu viedla vlastne k tomu, čo sme spomenali. Zase sme sa vrátili k tým leteckým motorom. Konštruktori opäť aj na západných krajinách, v západných krajinách hľadali ideálny spôsob, ako poháňať tank a jedným z týchto spôsobov bola plynová turbína, to znamená pohon, ktorý my napríklad poznáme z bežných vrtulníkov. Sovietský zväz s týmto pohonom experimentoval už v 50. rokoch prvé e, e, turbohriedelové motory s vrtulníkom Milmi 2 e, použil na pohon vlastne verzie tanku T-55 a v 70. rokoch sa k tomu vrátil e, e, konštruktor vlastne vrtulníkových motorov skonštruoval e, tankový motor, ktorý bol označený ako g TD1000. Tu vidíme jeho modernizovanú verziu, ktorá poháňa vlastne súčasne modernizované tanky T-80. A tento sa namontoval do tej spomenutej T-64. Ale ukázalo sa, že ten motor je tak výkonný, že si to vyžaduje zmenu konštrukcie podvozku a úprava toho podvozku bola tak rozsiahla, že sovieti ten tank označili novým označením ako T-80. Ale ani to nestačilo. Ako som povedal, hľadali aj lacnejšie riešenie. A lacnejšie riešenie bolo opäť zobrať ten motor BMW verzie 6, respektíve jeho dieslovú verziu V2. V2, modernizovať ju, zabudovať ju do korby T64, ktorá sa musela predlžiť a tým pádom sa muselo zmeniť pancierovanie a tým pádom sa musela celá konštrukcia tanku zmeniť. A aby sa znižila uh, cena, tak sa muselo ušetriť aj na mnohých ďalších veciach. Napríklad ten kompozitný pancier na väži sa v prvých verziách tanku T72 nepoužil, pretože teraz už hovoríme o tanku T72, druhom najviac vyrábanom tanku v histórii s, uh, uh, po T34. Po T34, áno, áno, hovoril som si. A, a je to teda tank, ktorý, opakujem, stále využíva ozbrojené sily. Slovenskej republiky a je to najviac zničený tank na Ukrajine. A výsledkom teda bola, bol, bol tank T72, ktorý mal nejaký svoj evolučný vývoj, o ktorom budeme o chvíľku hovoriť. A tu práve vidíme jednu z týchto, z týchto evolučných verzií, to je verzia tanku T72M1 slovenských ozbrojených síl. Istým spôsobom mám k ním trošku citový vzťah. Ja sám som o zbrojných silách slúžil v Trebišove ako prieskumník a teda zároveň tam je náš jediný tankový prápor. Takže mal som si možnosť veľmi dôkladne tento tank ošahať. Tu vidíme vlastne interiér práve toho tanku. Vidíme, že tá tá konštrukcia sa veľmi nezmenila oproti tomu tanku T-55. Vidíme tu e, e, zameriavačka 1, ktorý, ktorý je vlastne e, zameriavačom, ktorý je už vybavený lajzrovým ďalkomerom. V tejto časti je vlastne umiestnený lajzrový ďalkomer. Vidíme tu to isté ovládanie e, stabilizačného systému. Tie isté riadidla, doslovne ten istý nočný zameriavač TPN-1, ten istý prístroj, ktorého, ktorý nám umožňuje orientovať sa, kde, ktorým sú nám otočená väža. rukoveď, teda kľuka na ovládanie väže tanku. toto je zase napríklad indikátor plnosti automatického nabíania, nabíjania tankového vorejové zariadenie. Vidíme, že, že, tá podobnosť je relatívne veľká. A Jednou z vecí, ktoré sa oproti T-64 na T-72 zmenilo je, že konštruktéry zmenili nabíjací systém. Videli sme práve v tej T-64, že ten, tie náboje, ktoré sú rozdelené z dvoch častí, ktoré sú vlastne rozdelené z samotných striel, a hnacích náplní. Tu vidíme teda kumulatívnu strelu, tu vidíme trieštivú trhávu a tu vidíme práve tú podkalibernú, o ktorej sme hovorili. Táto strela je vlastne 100 mm strela eh, bojového vozidla Pechoty 3, to znamená BMP-3 eh, ruskej eh, a, a je v podstate vyvinutá z, z strlíva, práve z toho 100 mm tankového strelíva eh, T-54 a T-55. No a Uh, zatiaľ, čo táto časť v T64 je vertikálne uložená a Strely sú umiestnené horizontálne, tak ako sme videli pri tom nabíjacom systéme T-72, tak tam je všetko umiestnené horizontálne. Tu sú tie náplne, dole sú umiestnené strely. To... že oni to ako keby museli dávať dokopy predtým? Že si zobrali jednu časť, druhú časť, dali to do, do tej hlavne... Každý ten mechanizmus funguje iným spôsobom. Toto funguje tak, že toto tu je vlastne ako jedna celá kazeta. Ono sa to v tejto časti vyzdvíne vydvíhovacím mechanizmom. Najprv nabíjací uh, Uh, mechanizmus, uh, v angličtine sa to volá ramer, teraz rýchle neviem spomenúť, ako sa to volá v našej terminológii. Uh, nabíje spodnú časť strelu, zatlačí vlastne do hlavne spodnú časť strelu, potom to zniží a zatlačí náplň. Uh, v prípade, Leči, spájať sa musia ako keby obidve tie časti. Uh, Dáte to dokopy, že takto ako je to uložené, tak to je osve? Uh, áno, oni sú separátne oddelené, ale do hlavne sa musia dostať obidve no, časti. Uh, najprv teda strela, potom samotná náplň. Okay. A to sa deje aj v T64, len tam je to umiestnené, ako som povedal, v pravom uhle. Tá náplň je vlastne hore a pri tom mechanizme, ako sa to vyťahuje, tak sa to, vyzerá to vlastne takto, že ako to vychádza, tak, tak ten systém ide takto dozadu a takto sa to zatlačí. Okay. Tie, tie dve časti. To je T64 a tento mechanizmus teda používajú aj tanky T80, neskôr ho teda prebrali. Okay. To sú práve tie poháňané tou plynovou turbínou, respektíve uh, turbohydrielovým motorom. Uh, a tento nabíjací systém, teda okrem T72, je charakteristický aj pre tank T90, o ktorom budeme hovoriť až neskôr, teda to najmodernejšie, čo, čo na Ukrajine sovietský zväz, respektíve Rusko, používal. Hovorili sme o tom, ako, ako vyzeralo predné pancierovanie tanku T-64 a tu sa tá konštrukcia opäť takisto nejakým spôsobom vyvíjala. Hovorili sme o tom, že bola zložená na začiatku z dvoch častí z 80 mm platne panciera a za tým bol 140 mm e 140 mm sklotextilná vrstva. V prípade tanku T72 sa tá konštrukcia zmenila aj v prípade tanku T64. Pozostávala vlastne z 80 mm vrstvy, ale tie zadné časti, teda tá sklolamitová na časť bola stenčená na 105 mm a za tým bola pridaná 20 mm ocelová doska. V priebehu času. Na základe skúsenosti z roku 1982 na základe bojov v Libanone medzi sírskými tankami a izraelskými tankami bola upravená a bola zmenená konštrukcia. Tá 80 mm časť bola tenšia, zmenila sa teda aj hrubka na 60 mm. Tá stredná časť zostala rovnaká a zadná časť zhrubla na, na 50 mm, pretože toto zloženie dokázalo lepšie odolávať práve tým podkaliberným, podkaliberným strelím z toho dôvodu, že, že príliš tenká ocelová platňa nemá ten efekt toho odporu. Jednoducho sa pretrhne a, a proste, aby sa dosiahol ten efekt odporu, pretože tie strely prebijajú pancier v hydrodynamickom režime, tak, tak, musí mať nejakú hrúbku keď si to Rusi uvedomili, respektíve Sovieti, že, že zase ten Západ vymyslel niečo, že tie tanky nie sú schopné byť dostatočne chránené. Bavíme sa teda už v roku 1980, tak rýchle vyriešili to, že navarili na tú prednú dosku 16 mm ochranu vrstvu z, z tvrdšej ocele. To bolo núdzové riešenie a potom vyvinuli nový typ panciera. A ten pancier sa ten vývoj panciera sa v, tejto, v tomto momente vyvíjal ako keby dvomi smermi. Poprvé, hľadal sa, sa nová náplň vo vnútri ako ochrana pred kinetickými strelami, to znamená podkalibernými, a pridal sa, pridal sa dynamický uh, pancier, uh, ktorý, uh, ktorý uh, mal slúžiť na potlačenie vlastne uh, práve tý, uh, toho efektu kumulatívnych striel. Tu vidíme vlastne prvú aplikáciu dynamického panciera na, na sovietských tankoch, ktoré je označované kontakt 1. Toto riešenie bolo dočasné. Paralelne prebiehal vývoj kontakt, teda riešenia kontakt 1 a riešenia kontakt 5, o ktorom budeme o chvíľku hovoriť. A v podstate vychádzalo z, z dynamického panciera Blazer, ktorý, ktorý použili izraelské ozbrojené síly, ktorý teda vyvinul konštruktor Uh, uh, nemecký konštruktor, ktorý práve konštruoval kumulatívne strely práve v druhej svetovej vojne a objaviteľ vlastne toho efektu. čom teda spočíva uh, tá úloha toho dynamického panciera? Vidím, že tam sú nejaké pohyblivé časti, čiže predpokladám, že uh, keď to narazí, tak sa to pohne a opäť to ako keby spomalí tú strelu? V podstate áno, ale uh, ten pohyb je daný tým, že vo vnútri toho panciera na, najjednoduchšie riešenie toho dynamického panciera Uh, si predstavte tak, že je niekoľko milimetrová vrstva výbušniny, ktoré je ohraničená nejakými niekoľko ocelovými doskami a keď uh, zasiahne to ten, ten prúd horúcich častíc z kumulatívnej strely, výbušnina exploduje a tie strely, teda uh, tie, tie ocelové dosky sa pohybujú vlastne uh, uh, od seba vplyvom práve toho výbuchu, ale keďže ten lúč ten ide takto, tak do... do do dráhy toho lúča sa prisúva ďalší a ďalší materiál a v podstate a dochádza k zrušovaniu toho, toho lúča a tým pádom sa prudko zniží efekt vlastne tej strely a ten pacient, ktorý je za tým, zostane, je výrazne menej poškodený a odolá sile tej strely. A, a, a ako som povedal, a, toto bola vlastne, do, bolo dočasné riešenie, Uh, uh, pripravovalo sa vlastne trvalé riešenie, o ktorom budeme hovoriť ďalej. A zároveň sa uh, zaviedli nové typy protitankových riadených strieľov spalovaných z tanku. Zatiaľ, čo ten prvý typ striel bol navádzaný uh, po rádiových vlnách, to znamená operátor to musel navádzať vlastne pomocou rádiových vln, ktoré bolo možné rušiť, tak tu už vidíme strelu, ktorá, ktorá je navádzaná laserom a, ten proces rušenia bol o mnoho zložitejší. No ale ako som spomínal, sa, nepridávalo sa len dynamická ochrana, menil sa aj to vnútorné zloženie panciera a tu vidíme pancier, ktorý je zložený z úzko zviazaných eh, jednotlivých vrstiev. Ten pacier je veľmi podobný ako to, čo sme videli. Máme tu nejakú hornú vrstvu, ktorá je rovnako 60 mm ako v tých predchádzajúcich prípadoch. Dolný pancier, ktorý je rovnako 50 mm ako v tých predchádzajúcich prípadoch, ale pribúdajú dve 10 mm a dve 20 mm dosky, ktoré sú oddelené 10 mm vzduchovou vrstvou. A to sa musím na to pozrieť trošku z iného uhla, aby som... Okay. Áno. A a tu vidíme staršiu verziu, kde boli 3 15 mm vrstvy ako dočasné riešenie. Prečo 15 mm vrstvy oddelené 15 mm vzduchovou medzerou? Pretože dokopy to dávalo 105 mm, takže sa to presne dalo vložiť do, do toho priestoru. No a takto vytvarovaný pancier vplyvom práve toho, ako sa deformujú tie tenké dosky a opierajú sa o tie ďalšie, tak v podstate pridávajú ďalší materiál do drahy strely a tým pádom zvyšujú tú, ten efekt. Tento pancier vždy pri tej konštrukcii tých pancierov sa snažíme dosiahnuť taký efekt, aby ten pancier pri rovnakej hmotnosti mal významne väčší efekt ako ako bežná ocel. To sa, potom tá kvalita panciera sa určuje nejakým koeficientom hmotnostnej účinnosti a takýto pancier mal hmotnostnú účinnosť proti podkaliberným strelám až 1 k 2, to znamená, že ako keby ste, máte síce hmotnostne ekvivalent 100 mm, ale účinok je ako keby 120 mm pancier. No a takýmto spôsobom bol chránený trup tankov. Je to menej kvalitná verzia ochrany. Veža, ktorá je vždy uh, uh, viacej ohrozená, pretože uh, časti tanku, ktoré sú nižšie, sú me menej často zasiahnuté, pretože sú buď chránené terénom a tak ďalej, alebo je to zložitejšie zasiahnutelné, tak boli uh, v predchádzajúcich verziách tanku boli chránení keramickým pancierom. Tu prvýkrát v Sovietskom zväze boli aplikovaní tzv. nevýbušný dynamický pancier. To je vlastne to isté ako ten výbušný, len miesto výbušniny medzi dvomi tenkými vrstvami kovu je, je umiestnená prúžna látka. Najčastejšie je to obyčajná guma. A pri zásahu, ako tu vidíme, dochádza k deformácii vlastne. Je to veľmi podobný postup ako ako pri, pri tej explozii. Tie dosky sa vlastne odsúvajú od seba a, a takýmto spôsobom narušujú, tu vidíme kumulatívny efekt, teda lúč, to, to je vlastne ten lúč uh, tých, tých horúcich plynov, o ktorom som hovoril, mhm. tu už vidíme, ako, ako je narušený. A, a, a vlastne pri dopade tohto narušeného lúča na tú dosku za ňou, ktorá, teda pancierom za ňou mám proste výrazne menší efekt, tak, uh, tak uh, toto sa stalo súčasťou vlastne, uh, uh, výbavy modernizovaných T-72 a takýto pancer napríklad používajú aj uh, západné tanky, napríklad Leopard 2 alebo uh, M1 Abrams a, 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 vlastne všetky moderné tanky, ktoré, ktoré teda, uh, sú momentálne v svete používané. Uh -huh. uh, Sovietský -so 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 zväz napríklad tento pancier prvýkrát použil približne v, v polovičke 80. rokov e -m, e -m, e -m, práve v reakcii na to, že, -že v tom čase už Západ disponoval modernými tankami, ktoré prekonávali tú sovietskú e tankovú školu a boli výrazne kvalitnejšie a takýmto spôsobom sa Sovietský zväz snažil dobehnúť ten náskok Západu, e ktorý teda nastal v 80. rokoch. No a tu vidíme tú aplikáciu práve na ukrajinský tank T-64, čo je najčastejšie používaný ukrajinský tank, kde vidíme vlastne tú aplikáciu uh, uh, aktívneho panciera Kontakt 1 a ten už obsahuje všetky tie zmeny, o ktorých sme hovorili. Uh, a, a, a v podstate toto je najčastejšie ničený ukrajinský tank vo vojne uh, na Ukrajine. Vývoj sa ale nezastavil. Západ nevynikal v tom čase len v pohyblivosti v pancierovej ochrane, ale aj v kvalite výzbroje. Ani dosahoval to tým, že by mal väčší kanón. Používal 120 mm kanón, ktorý, ktorý teda vyvinuli v Nemecku a stal sa štandardom pre všetky západné tanky. Sovieti teda už od 70. rokov používali spomenutý 125 mm kanón. Ale dosahovali to primárne tým, že používali moderné systémy riadenia palby. A jeden z veľmi dôležitých aspektov moderných systémov riadenia palby je, je využívanie infračervených kamier. A v polovičke 80. rokov už na západe niekoľko tisíc tankov malo infračervené kamery, ale sovieti nedokázali takúto technológiu vyvinúť. Až na konci 80. rokov sa im podarilo vyvinúť infračervené kamery a vyvinuli vlastne zamerievacie systémy, ktoré, ktoré umožnili aplikovať vlastne túto technológiu do sovietských tankov a ten vývoj bol ale tak zložitý a náročný, že toto dokázali aplikovať iba do niekoľko modernizovaných tankov T80UK, čo je veliteľská verzia a všetky bežné tanky túto technológiu nemali. Takže to sa naozaj dialo, že v roku 89-90, to znamená na konci studenej vojny v podstate začal čo západ, prakticky všetky tanky dokázali bojovať v noci bez obmedzení. Na, na, na východe to bolo, že, že, približne asi 150 tankov iba, ktoré takúto schopnosť malo. Samozrejme sa modernizovali aj všetky ďalšie systémy tanku. Tu vidíme práve tú aplikáciu systému dynamickej ochrany Kontakt 5, ktorý Uh, má uh, jej charakteristický tým, že tie kovové platne sú hrubšie, významne hrubšie ako v tom predchádzajúcom prípade. A to umožňuje, že, že dokážu narušiť nielen ten kumulatívny lúč tých, tých, uh, tých uh, kumulatívnych protitankových striel, ale dokážu uh, narušiť aj uh, teleso podkaliberných striel. A práve preto tie dosky museli byť hrubšie, aby dokázali de facto prelomiť tú strelu, tú čelo tej strely. To je toto? Áno, toto to, to je vlastne samotný systém Contact 5. Uh, tu vidíme vlastne aj ten spomenutý zameriavač. A, uh, a ako sa menilo napríklad vnútro panciera, tak vidíme na tejto fotke. Uh, tu vidíme zase typ panciera, kde tá sklovláknitá doska je rozdelená na dve 35 mm vrstvy a medzi nie je vložená 50 mm ocelová doska vysokej tvrdosti. To je charakteristický pancier pre tanky práve T-80, respektíve neskôršie verzie T-64. Menil sa aj pozorovací systém pre veliteľa a tento systém prvýkrát v ruských respektíve sovietských tankov umožňoval to, že veliteľ mohol vykonávať streľbu. Doteraz strelbu mohol vykonávať iba strelec, teraz veliteľ mohol prebrať tú schopnosť a, a v prípade toho, že to bolo rýchlejšie alebo že strelec bol vyradený alebo že došlo k nejakým iným poruchám, mohol vykonať strelbu a na to potreboval vlastne stabilizovaný zameriavací systém. De facto k tomu zameriavaciemu systému, ktorý poznáme, o ktorom sme hovorili od tých 30. -tých rokov, sa pridal stabilizačný systém. A tu vidíme vlastne vnútro súčasného ruského tanku. V tomto konkrétnom prípade je to teda uh, tank T-90, ale... Uh, nevyzerá to aj tak príliš moderne? Nevyzerá a ani nie je. Uh, a, a stále tu vidíme vlastne veľmi podobné nočné videnie, ktoré stále nebolo infračervené, pretože prvé tanky T-90 nepoužívali túto technológiu, pretože bola dostupná v Rusku až po roku 2006. Uh, a, a to práve vďaka licenčnej výrobe francúzských termokamier, a, a ktoré nahradili až v roku 2017 mm -hmm. ruské produkty, práve na základe sankcií. Uh -huh. po roku 2014 a vidíme tu vlastne ten zameriavač, ktorý bol uh, uh, vyvinutý vlastne pre tanky T64, T80 a prešiel do, do tanku T90. Uh -huh. Tu vidíme vlastne tu samotné dynamické prvky uh, pancieru Kontakt 5, vidíme, že to už je podstatne masívnejší kus, nie, nie sú to vlastne také ten, tenké dosky a dostávame sa vlastne k tanku T90, ktorý vznikoval veľmi jednoduchým spôsobom. Sovietský zväz mal tri tanky, T64, T72 a T80. Každý z nich mal iný motor, každý, uh, mali síce spoločné komponenty, spoločné panciere, spoločné systémy riedenia palby. A tak iný ďalej. podvozok nemali. Mali iný podvozok a Sovietský zväz bol na tom tak zle, že musel si povedať, my už to nedokážeme ďalej ťahať, potrebujeme to zjednotiť. Uh, napriek tomu, že boli presvedčení o tom, že ich najlepší tank je T80U, tak museli urobiť rozhodnutie, že my teda budeme ďalej vyvíjať iba T72, pretože je to najlacnejšie. Ale skúsime čo najviac komponentov z T80 dostať do T72. Pôvodne tank T90 sa označoval ako T72 BU. Vznikol tým, že sa zobral posledná verzia. Tanku. Aha, takže trošku klame tú číslicou. Áno. OK. V podstate vznikol tak, že do tanku T72 verzie B namontovali systém riadenia palby z t 80 Preto ten obrázok predtým bola síce t 90 ale je úplne rovnaká s t 80 účkou. A tak vznikol tank T90. Tu už vidíme verziu A, ktorá bola vyrábaná až v tomto tisíc ročí, pretože tie pôvodné tanky sa prestali vyrábať tesne po, po, konci studenej vojny a obnovili sa až, vlastne až v tomto tisíc ročí. Lenže no, továrne už napríklad nevedeli vyrobiť odlievané veže, tak v Rusku začali vlastne budovať tanky so zváranými vežami, čo prinieslo výhodu, pretože liačina je mekšia ako valcovaná na ocel a tým pádom má menšiu odolnosť voči uh, uh, kinetickým strelám. Mm -hmm. No a uh, s, uh, v, lenže v Sovjetskom zväze bola rozhodujúca cena naozaj, že vždy to okay. bolo o tom tak, tak toto je vlastne tank, ktorý už má naozaj zváranú väžu uh, a, a vidíme tie prvky ako, ako, ako zameriavače, uh, uh, vlastne, ktoré sú totožné s okay. T80. No a dostávame sa k tomu najlepšiemu, čo uh, Rusko v tejto chvíli má a to je verzia T90M. Uh, vývoj pokračoval ďalej. Uh, uh, Vývoj pokračoval ďalej a uh, všetci vieme, že v roku 2015 v Rusku bol predstavený nový tank. Voas uh, má označenie T-15, lenže doteraz mm, nebol zavedený do výzbroja zbrojných síl. Jeden z dôvodov je, že opäť je, je to proste príliš drahé pre Rusko. A uh, je veľa technických problémov, ktoré neboli prekonané. A uh, preto v Rusku sa ďalej produkujú tanky T-90 a sú v podstate najmodernejším tankom, ktoré, ktoré v tejto chvíli Rusko má. Posledná modernizovaná verzia, ktorá bola v podstate závedená do výzbroje ruských ozbrojených síl až v roku 2020, vznikla teda hlbokou modernizáciou tanku T-90 primárne teda novými zameriavacími systémami, kde ten, ten klasický pozorovací systém veliteľa, ktorý teda naozaj má tú históriu až k tomu periskopu Goodluck z roku 1931, bol nahradený vlastne optoelektronickým systémom multikanálovým, kde ten nočný zameriavač tanku Uh, uh, T-72, ktorý má tú, tú históriu k, k tanku T-55 a T-54, bol nahradený vlastne moderným, uh, opäť infračerveným, viackanálovým uh, zamrievacím systémom. A uh, uh, Avšak so všetkými tými nedostatkami tanku, on bol napríklad namontovaný na to isté miesto kde bol ten pôvodný nočný zameriavač. Všimli ste si, že riadidla sú pod optickým zameriavačom, ale ten nočný zameriavač, keďže bol považovaný za vedľajší, tak je posunutý vedľa. Hej. Ano. A v tom, tom modernom ruskom tanku T-90M je to stále posunuté vedľa, takže ten tankista takto pozera a takto riadí ten, ten kanon. <laughs> je to neuveriteľné, ale je to tak ten pôvodný optický zameriavač bol nahradený vlastne núdzovým optickým zameriavačom, ktorý sa dá použiť naozaj len že na núdzovú okay. keď, keď dôjde k nejakej poruche. O, opäť bol modernizovaný pancier, ten, ten, pan, ten dynamický prvok kontaktu 5 bol nahradený novšou verziou dynamického panciera, ktorý je označovaný ako relikt. On, v podstate nie je to nič iné, iba kontakt 5, kde ste nebola tá, tá ten, ten kontakt 5 bol vlastne zložený z, z hrubej prednej dosky a tá zadna bola teňšia trochu. V podstate oni urobili iba to, že, že aj tú zadnú dosku zhrubli na ten rovnaký na tú rovnakú hrubku ako predchádzajúcu, tá, tá predna a trošku ich posunuli, aby tá doska mala kam sa pohybovať. A v podstate, ako to vyzerá v takom tanku, tak tu už vidíme to, to, to moderné, čo, čo by ste očakávali od tanku. Naozaj, že toto sú, že to najlepšie, čo ruské ozbrojené sily majú. Tiet, týchto tankov bolo vyrobených približne 150, primárne teda, teda už počas vojny na Ukrajine. Uh, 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 relatívne veľké množstvo ich bolo zničených, uh, ten počet je niekoľko desiatok už teda uh, počas vojny na Ukrajine bolo zničených. Tu vidíme ten, ten zameriavač, tu vidíme, že tu na boku sú tie riadidla, presne to, čo som povedal. Vidíme tu to isté ohľadanie, ten istý prístroj tankistu. <súdňujú> a tak ďalej, a tak ďalej, že, že, že proste naozaj, že to je, uh, že je to až až neuveriteľné, ale mnohé tie komponenty naozaj idú naprieč históriou viac ako 100 rokov. A stále tento tank je poháňaný modernizovanou verziou toho motora BNV. Z 1917. Presne tak. A okay. to je všetko. OK. Uh, nezachytil som v tej vašej prezentácii, že vlastne v takéto obdobie, kedy tá ruská tanková škola bola vlastne nadradená tej západnej, dajme tomu od konca druhej svetovej, dajme tomu do polovice 70 možno začiatku 80. rokov nastalo podľa vás také niečo, alebo boli tie stále tie ruské tanky ako keby pod tými západnými? Určite to nastalo, ten, to obdobie bolo presne tak, ako ste vraveli v podstate to obdobie sa týkalo konca 40. rokov až po v podstate koniec 70. rokov naozaj tie prvky, ktoré, ktoré sú jedinečné ktoré naozaj priniesli ruskí konštruktéry, ako, ako som už spomínal, šikmi pancier, kanon s hladkou hlavňou, alebo napríklad kompozitný pancier, to boli e to boli produkty čisto sovietského vývoja. ten šikmý pancier to už je od druhej svetovej vojny. To mohli okopírovať hneď po vojne. A táto výhoda sa mohla stratiť. Alebo tá konštrukcia bola tak iná, že sa to na to proste nedalo napasovať. Nie, šikmý panciar napríklad používali nemecké tanky už na konci druhej svetovej vojny. No, na to narážam. Ale tá výhodou naozaj tých, tých tankov bolo, že vždy je to ako keby súboj proste tých tankových škôl, respektíve každá akcia vyvoláva reakciu, každá technologická novinka v podstate vyvolá nejakú reakciu na druhej strane. A Uh, vždy to bolo takým spôsobom, že pokiaľ tí sovieti vytvorili naozaj že niečo vlastné a nové, tak získali na nejaký čas okay. uh, te technickú výhodu. Oni v skutočnosti napríklad ten šitkín pancier ustratil svoju výhodu už po roku 1943. Ale vy hovoríte, že ešte to bola výhoda aj v tých... 50. 60. rokoch. Pretože uh, mnohé tanky sa používali v dlhom období. Napríklad Aha. Izrael používal americké tanky z druhej svetovej vojny ešte v 70. rokoch. Aha, OK. Ten Takže ta jasné, že nie, nie je to, že proti sebe vždy bojujú tie dva najmodernejšie, ale niekedy aj obstarožnejšie technológie. A vidíme to vlastne aj na tej Ukrajine, kde... Uh, keď si zoberieme, že napríklad Ukrajina má v tejto chvíli približne 1000 tankov a má približne že niekoľko desiatok moderných tankov do 100, tak, tak vidíme, že proste to, to sú že nepodstatná zložka. Alebo napríklad, keď vidíme, že na Ukrajine bolo zničených uh, Uh, Orix v tejto chvíli eviduje viac ako 2500 zničených tankov, ten počet je uh, ďaleko väčší. Je, uh -huh. on, on pravdepodobne okay. už prekročil 3000 zničených ruských tankov, určite. Teraz si zoberieme, že, že, že tí Rusi vyprodukovali nejakých 150 tankov 90M, hej, tak vidíme, že to je nepodstatná zložka. V skutočnosti to gro tých bojov sa odohráva medzi tankami T-72 a T-60? presne tak. Uh, verziami, uh, verziami ktoré odpovedajú roku 84-86. A to sú najčastejšie ničené tanky na bojsku. OK. Uh, len tak skratke, Ruská versus západná tanková škola. V čom má ešte momentálne Ruská škola navrh, ak vôbec niečo má v čom tá západná? Len tak v stručnosti. Mm, možno to bude znieť negatívne, ale tá ruská tanková škola v tejto chvíli nemá návrh v ničom. Ani v mobilite? Ani v mobilite. Vspomína sa nejaká menšia silueta vlastne toho tanku oproti tým západným? Nižšia hmotnosť? Všetci poznáme napríklad uh, optické teda, uh, fotoaparáty, elektronické fotoaparáty mm -hmm. z mobilov. Skúste si to predstaviť takto. Skúste si predstaviť, že máte tank M1 Abrams, ktorý má 1280 mm rozlišenie infračervenej kamery a na druhej strane je, je tank T6, T-90M, ktorý má rozlišenie 640 mm. To sú reálne čísla. Polovičné. Polovičné. Ten tank nie je o polovicu menší. Tá veľkosť už nehraje v tejto chvíli žiadnu rolu. OK. Uh, uh, v skutočnosti tie technické výhody na strane Spojených amerických, respektíve Nemecka a Veľkej Británie sú v úplne v iných oblastiach. Tank, je, tank, v sebe snúbi ako keby tri dôležité aspekty. Palebná sila, ktorá je najdôležitejšia, ochrana, ktorá je druhá najdôležitejšia a, a pohyblivosť ako najmenej dôležitá. Keď si zoberieme napríklad uh, tú palebnú sílu, ona je daná tým, že či ten tank viete identifikovať. Práve som vám povedal, prečo tí Američania majú proste výhodu. Uh, zároveň ich dielo je síce 120 mm, uh, ale uh, vravali sme o tom, že čím tá strela je dlhšia, tak tým má väčšiu priraznosť aj pri tej istej rýchlosti. Uh, a, a uh, keďže oni používajú jednotné strelivo, do ktorého sa dá dať viac ako 900 mm dlhá strela. Zatiaľ, čo do tých karosolových nabiacich uh, systémov ruských tankov sa dá dať strela iba dlhá 760 mm, tak tá príraznosť, aj keď 120 mm kanóna je... OK, to je to, čo ste hovorili, že ano. vlastne preto majú vždy ako keby väčšie tie kanóny Rusy, ale, ale Áno, aj, ne, aj, to aj, napriek, aj napriek tomu, že majú väčší kanón, tak stále sú Chápem. slabší. Uh, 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 mohli by sme hovoriť o kvalite pancierovania hovorili uh, sme o tom, že vlastne, t, uh, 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 vlastne nevybušné aktívne pancierovanie bolo zavedené vlastne do sovietských tankov ako reakcia práve na to, že, že tá kvalita už bola okay. niekde inde a tak ďalej okay. a tak ďalej. Hovorili sme o tom, uh, o tom že, uh, t, že to, tá 90 používa stále ten motor, hey, ktorý má proste korene. Chcem. A naozaj, že, že v skutočnosti v tejto chvíli neexistuje žiaden aspekt. Tá, uh, že, že aj tá T 90 m dostáva techniku, ktorá je št bola štandardom na západe proste okay. pred 20 okay. rokmi. Pán Bednára, chcete ešte na záver niečo dodať? Máte slovo. Tu je ťažko čo dodať. Snadenie je to, že dúfam, že uh, už sa nevráti doba, kedy tanky vymiznú z ozbrojených síl Slovenskej republiky. Uh, uh, Málo kto si uvedomuje, že tanky na Slovensku sú od roku 1920 a uh, som rád teda, že doba, kedy hrozilo, že posledný tankový prápor v Trebišove zanikne, už vzhľadom na okolnosti nie je témou dnešného dňa. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem.